O tom, v čom je sila slova podľa Valéria Sinelníkova. Prečo slová niektorých ľudí majú silu, váhu, zmysel, usmerňujú nás, nabádajú k činnosti, no slovám iných nevenujeme pozornosť, ba dokonca na ne reagujeme odmietavo. Už ste si určite domysleli, že sila slova je v predstavách, ktoré sa s ním stotožňujú. Predstavy sú všade prítomné. Začína sa nimi ktorákoľvek ľudská aktivita. Od umývania rúk až po stavbu domu. Nech človek robí čokoľvek, nech sa venuje čomukoľvek, najprv si vytvorí predstavu. My všetci od detstva rozmýšľame v predstavách a keď dospievame, postupne prechádzame na slová, pričom sa čoraz viac a viac vzdialujeme od pocitov. Odučili sme sa privádzať do života skutočne jasné a silné predstavy a pocity. Preto aj náš život zovšednel a slová nás prestali nadchýňať, pretože ich vyslovujeme len tak, bez toho, aby sme sa nad nimi zamysleli. Pritom tým najdôležitejším v našich slovách a činoch sú pocity a predstavy. Práve v tom spočíva tajomná sila slova. Veď človek môže povedať aj 1000-krát, že niekoho miluje, ale pritom neurobí nič, čo by jeho slová potvrdilo. A časom toho druhého bude len trápiť.